Čauky, tu je Snipey a dneska tu so mňou je... Panky. A on nevie hovoriť. Dobre, tak dneska budeme hrať Warcraft 3 Region of Chaos, ja to nepochopím, keď to znova čítať. A Exodus kampaň, čo som zistil, tak nejde spustiť kvôli nejaký problém mám. A ja som pustil, to je Warning, Chapter 1, 2, Defense. Nejdu mi videá púšťať, keď natáčam, takže sa ospravedlňujem, tak budú iba tieto hneď už vojny, chcem to povedať. A máme sa dostať z strán Baradu do strán Sirat Hojme? No neviem to povedať, takže nevadí. Toto preskočíme, lebo to ne. Máme to po anglicky, ak ste si všimli. For honor. Of course. Certainly. Je to... Dobre, viem, či to je. Certainly. Dole. A sound plan. Tak, a tu máme jednotky. No. Dostaneme ďalšie dve jednotky, čo je super. Jo, máme ich. OK, urobíme všetky úlohy, čiže všetky secrety, čiže ideme zachrániť aj malého Timmyho. Áno, ideme... Attack my units. No. Gnolovia sú easy, ešte Potion of Healing, to si veme, keď ich zabije. Viem ho, tak. Hotovo. No, čo máme? Protekcie, takže budeme silnejší. Dostaneme sa teraz sem. To bolo vlastne prvá, áno, a ešte tu je tento. Dá sa zahrať aj tá hra, čo hrajú vtedy za multiplayer, že dvaja? To ja neviem. Rýchlejšie, že sú pomaly jak šneci. Villagerka. Čo ešte nastavím? Tak. Dáme si to na medium, lebo... No, je to potrebné. OK. Previous, return, OK. Hneď je to lepšie. Koľko máme FPS? 50, no. Help! Bandits are stealing our belongings! We'll take their coin just like everyone else's. Those bandits stole my ledger. Without it, I will lose my entire farm. Please, retrieve it from their camp. It would mean so much to us. Zabite ich do rána satanov. Ak si to mohli všimnúť, tam trošku korí. Od Funky ja ťa moc neočujem, no, dal som si druhé sluchátko, skús niečo povedať. Čau. No dobre, takže čakajte. Game speed môže byť. Toto som nechcel. A ja ešte neskazil, ako sa to volá, natočím proste video a ja jaký mám volať? Snipey? Zo Snipey. Ne! No pekla, ja som si ho nevšimol, on nám umrel. Bude to z toho serveru, čo som recenzoval. Už to máme obidvu. No, prosím prekvapíte sa, čo sme tam dostali za to video, za tú recenziu servera. Že? Dostali. Vypadni.
do útoku. Stand for the line. A sound plan. Menší sek, ale to nevadí. Nám umierajú jednotky, ale... Vyhuj ho. A sound plan. Of course. Dobre, ideme. A sound plan. For honor. My budeme sa ešte vyhealovať všetkých, aby sme mali. Teším sa, keď už budeme defendovať. Myslím, že je to v 3. misii, nejak tak. Alebo v druhej. Thank you for helping. tej hre. Uvidí sa. Take this item. Jo, dostali sme ten bonus. Áno, armoru. Nie, počkaj, to je proste... Čo dostaneme? Nič? Nevadí. Of course. Save us. He's escaping. Zabite ich. The attack has already begun. To arms, my brothers! I'm here to help. Ľudia sú takí slabí proti orkom. Čo jeden ork zabije dvoch. Of course. Ideme. Betrayer of the light. Teraz už nám nevadí, že umierame. Bolelo. Chcem sa vás opýtať, že napíšte mi do komentárov, či mám používať alebo nemám používať cheaty. A myslím si, že by to bolo také noobské s cheatami. Of course. Certainly. Nepozrieme sa nikde a ideme hneď na ten ich klan. Viem, že tu niekde sú naše jednotky. Jo, je to tu. All these wretches on with the rest of them. Move them out. Tak a ideme do nich. Sek. Dáme Ačko, etek. Hlavne musí prežiť Arthas, no ostatní sa jej bojím. No. Už sme iba dvaja proti trom. A oni vyhrávajú. Backro, jeden dole. Som troška nachcípaný. To čo bolo? Teda ja, tak už aj ty? Kopírak. Ja som bol skúrej. Nebol. Ježiš, to je pomalé. A jak dáš pred video intro, keď nemáš Camtasiu? Čo? Jak dáš pred video intro? No, Movie Makerom. Tak ti mám ho poslať? Mám ho, ja mám. Ale máš aj s menom? Ja som ti ho neposlal s menom. Jo, pošli mi ho potom. Po videu. Dobre, teraz o tom nemusíš akože hovoriť, keď ti natáčam video. Tak, toto nemusíme vidieť, to zase s ním zavolá ten král Arthasa a pôjdeme niekam. No, total score 1. 7 minút. To není málo. Dáme si ešte túto misiu a potom pôjdeme. Tak, máme buildy jeden barák a nejaké tie... nelaguj. Tak čau, ja už musím. Tak čus. Takže sme tu sami. Konečne. Otázočka, čo je tuto? Ja vlastne nehrám toto poprvýkrát, ja už som to dohral párkrát. A veľmi rád.
Ja som to vedel. Certainly. Jo. Jo. Takže tu sa zrodí Arthas. Keď umre. Dobre, poď. Sem. Postav mi Yes, my lord. dve farmičky. Ty, poď mu pomôcť. Off I go then. Počkaj, pardon. Off I go then. Is there danger? S ňou pôjdeme obraňovať. Stavíme jednu taverku. To bude mega nedlho robiť. Jo, ty už si, tak ty sa postav. What? Koľko tých fariem máme postaviť? 2 farmy, 1 barák a 6 footmenov. OK, chápem to dobre. More lumber is required. Aha, Yes, my lord. tak choďte ťažiť. Nie, nemusíte. Off I go then. Righto. To. Menšie lagy. Yes, my lord. Off I go then. OK, tak ja si myslím, že toto by na dneska stačilo, my si to uložíme. Lebo to trocha seká, save game. Bude to, áno, kampaň, presne tak. Save, áno, prepísať. A ja sa s vami teda pre tento diel rozlúčim. Na budúcom dieli sa uvidíme. Čus.